Čaute, tu je Georgia. Práve ideme s Fifkom točiť Surströmming Challenge. Ako ste mohli počuť Fifka, úplne táto cesta. Umierame za pochodu, potíme sa. Hrdlo mám zničené, nos mám zničený, počasie na hovno. A ja mám ísť točiť a mám byť veselý. Čo si jak? No, trochu mu bacguje hrdlo. Takže snáď sa mu to zlepší. Nezlepší a možno po rybičke, rybičky sú zdravé. Presne tak. Takže tento randomáč bude taký trošku špeciálny, pretože tu použijem strih. Vlastne toto máte pred točením a keď to dotočíme, tak zapnem kamerku zás a budete vidieť prvé pocity po točení. Áno, presne tak, takže som zvedavý. Aké máš pocity na tú rybu? No som úplne zničený. Ale na tú rybu? Bod na rybu ja nemyslím. Už to chcem za sebou. Ja som celkom zvedavý, ako to smrdí, ako to chutí, ako to všetko vyzerá a tak. Debilné muchy tu všade. No. Celé zle, ja už nevádzem nič. Zožierajú nás zaživa. No dobre. Ideme. Však asi sem doľava. No, dobre. Do lesa, vo vade. Poďme. Nehovorím, že budeme grcať, ale... Žiadne grcanie nebude. Presne tak, my si veríme. Takže žiadne grcky nebudú. A keby tak srnočky zedia. Ja, no, zjedia aj naše grcanice. No a tie zjedia všetko. Možno. Dúfam, že máte dobré osvetlenie, lebo svetlo je za nami a tak. Tak práve ideme nájsť nejaké miesto. Áno, drží statív, sme si zobrali. aby to bolo dobre, aby sme zase nemuseli hľadať prírodný statív ako predvčerom. Takže ideme nájsť nejaké miesto, zapneme jeho iPod. Hej, iPodom sa točí. Áno? Či? Či? Ako? iPodom sa točí. No, tak zapne sa jeho iPod a ideme točiť. A potom budete vidieť naše reakcie. Takže zatiaľ. Jo. Práve sme dotočili Surströmminga a poviem vám, bol to zážitok. Čo hovoríš na to? No práve kontrolujem nahrávky a ono sa to celé nahralo, ty kokos, daj high five na toto. Už som mi teda to vymazal, lebo iPodu z toho prepínal z toho tepla, písal, že mu je teplo. Všetko máme... Kúkaj na to. Kúkaj na tie sračky, čo tu ostali. To už, Ježiši Kriste, no tak. Ľudia, to si musí vyskúšať na vlastné hrdlo. Presne tak. Sorry, ak sa mi trase ruka, ale to sa nedalo inak. Fuj, smrdím jak ryba. A už sa tu aj vietor začína. Jak sme dotočili, tak sa zdvihol vietor, až bude aj búrka možno aj. No, takže snad nezmokneme po ceste domov. To je mi už jedno. Mohli by sme zmoknúť, ja to opláchlo akurát tak, lebo smrdíme, ty kokos, jak ryby. Kurník, jak ťa nastavím, neviem ťa nájsť. Pozrite, aký binec tu po nás zostal, samozrejme ideme to upratať. Tuto nám poslali letáčiky, české letáčiky. Zbili a tak, takže ďakujeme. Fuj, to bola Amerika toto. Fuj. To bola Amerika. Čo to bolo? Je čisté Švédsko. Tak, Švédsko. Fuj. Tak ja som rád... Takéto raďajkuje PewDiePie. Naozaj. Ja som rád, že to mám za mnou. Chcel som to vyskúšať, keďže všetci sa z toho zgrcavali, tak som chcel vedieť, že či naozaj je to také hnusné. A ak chceš vedieť, či sme sa grcali, tak link v popise. Tak, presne tak. No, smrdelo to si priznajme, ale potom sa vám tá vôňa dostala do nosa, už to bolo také lážo plážo. Len ten zvyšok, čo uvidíte u tohto vo videu, takže fakt to bolo hnusné. To je lepšie vidieť, než počuť. Jak sa hovorí, lepšie 200-krát vidieť, jak 1000-krát počuť. Fuj, ešte mi ruka smrdí. Jak som to ja otváral, neviem, či si to nahrával, jak som to ja otváral. Chvíľku, lebo on to od 10 minút otváral. To sa nedalo otvoriť a nejako som to otvoril. Celú ruku som mal od toho, ľudia. Chcete pričuchať? Ja tiež, čuchni si k paprčke. Čuchnite. Tá vôňa. Dobre, tak toto by bola taká krátka reakcia po točení. My to tu ideme zbaliť a ideme domov, lebo niekto volá. Takže dúfam, že sa vám tento randomač pred a po páčil a my sa vidíme niekedy inokedy. Ahoj!